Vianoce sú od malička pre mňa takým symbolom prekvapenia, tajomná a hlavne nerušeného času so svojimi najbližšími, so svojou rodinou. Začiatok, keď som ešte bol úplne malý, tak v podstate bol socializmus, takže tých materiálnych statkov bolo výrazne menej. Ťažšie sa obstarávali a neboli na to ani peniaze. Ale Vianoce boli vždy o tom, že sme sedeli spolu pri plnoprestretom stole a trávili sme spolu kvalitný čas, ktorý sme si možno počas roka až tak nevedeli dopriať, lebo každý bol rozlietaný niekde inde, rodičia pracovali. My sme chodili do školy. Ja by som chcel popriať obyvateľom Bratislavského samosprávneho kraja, aby si dopriali čo najkvalitnejší čas so svojimi blízkymi. Naozaj netreba veľa vymýšľať, možno netreba nikam cestovať, byť len doma pri stole, rozprávať sa, hrať spoločenské hry a ľúbiť sa.